Dobrý deň. V nasledujúcom videonávode vám ukážeme, ako používať interaktívne vzdelávacie prostredie Audio Academy EU. K interaktívnemu vzdelávaciemu prostrediu sa dostanete kliknutím na odkaz Interaktív na svojom konte Audio Academy EU. Ak ešte nie ste zákazníkom, musíte sa zaregistrovať. Vo vzdelávacom prostredí môžete vidieť všetky kurzy, ktoré sú pre daný jazyk k dispozícii. Kurz, ktorý ste si predtým zakúpili, je aktivovaný, to jest nie je zablokovaný. Ak kliknete na kurz, zobrazia sa lekcie, ktoré tvoria daný kurz. Vo všetkých lekciách sú k dispozícii tieto výučbové prostredia: Player, Memorizer, Wordplay a My Pocket. V sekcii Player si môžete prispôsobiť vety a slovnú zásobu pre cvičenia na počúvanie. V Memorizéri si precvičujete slovíčka a vety a triedite ich na tie, ktoré poznáte a tie, ktoré nepoznáte. Pomocou sekcie Wordplay sa môžete zábavnou formou učiť novú slovnú zásobu a sekcia My Pocket zhromažďuje slovnú zásobu a vety, ktoré vám robili problémy pri učení, aby ste sa na ne mohli sústrediť. Pozrime sa bližšie na jednotlivé sekcie. Sekcia Player je navrhnutá tak, aby ste si mohli prispôsobiť počúvanie. Najprv si vyberiete, či chcete počúvať v rovnakom poradí, postupne, alebo inak, náhodne. Ďalej si zvolíte smer prehrávania, to jest zo slovenčiny do cudzieho jazyka, alebo naopak, a tiež to, ako často chcete počuť frázu v cudzom jazyku. Nakoniec vyberte, či chcete počuť len slová, len vety, alebo slová a vety spolu. Medzi ďalšie funkcie Playera patrí prekrytie hovoreného textu a nastavenie rýchlosti prehrávania alebo dĺžky pauzy medzi počutými výrazmi. Ako vidíte, Player si môžete skutočne prispôsobiť svojim potrebám. Slowly. Pomaly. Here you are. Thanks. Nech sa páči, ďakujem. Who? Kto? Sekcia Memorizer slúži na učenie a precvičovanie slovnej zásoby a vied vo forme prekladov. V hornej lište sa zobrazí a prehrá slovíčko alebo fráza a ak ju viete preložiť, kliknite na Viem. Ak ho neviete preložiť, kliknite na Neviem. Po kliknutí na slovíčko alebo vetu v hornej lište sa slovíčko alebo veta opäť prehrá a text môžete vypnúť pomocou funkcie oko v spodnej časti. Cieľom tohto cvičenia je roztriediť slová a vety na tie, ktoré poznáte a tie, ktoré nepoznáte. Slová, ktoré nepoznáte, sa potom zhromažďujú pod odkazom chyby. Odporúčame vám cvičiť v Memorizéri, kým sa na displeji nezobrazí 20 alebo viac opakovaní. Potom cvičenie zastavte a kliknite na chyby, kde nájdete slová a vety, ktoré sa vám nepodarilo preložiť, aby ste mohli pokračovať v cvičení a lepšie si ich zapamätať. A. And. Kedy? When. Myslieť. Think. Víkend. Weekend. Nie. V sekcii Wordplay nájdete prostredie na učenie slovnej zásoby vo forme hry Pexeso. Nastavíte si úroveň náročnosti, počet slovíčok na hromádke, potom poradie, či si vyberiete slovíčka v slovenčine alebo v cudzom jazyku a nakoniec kliknete na tlačidlo Štart. Potom vyberáte slová podľa toho, čo počujete a snažíte sa na ne správne kliknúť v danom čase. Can I have a look? Môžem sa pozrieť? Name.
meno, luck, šťastie, weekend, víkend, for, pre, high, for, pre, high, ahoj, pri stretnutí. V časti My Pocket nájdete predchádzajúce sekcie Player, Memorizer a Wordplay. Tam si môžete precvičovať len slová a vety, ktoré ste predtým nevedeli. Tým, že im budete venovať väčšiu pozornosť, si ich lepšie zapamätáte. Pomocou tejto sekcie si môžete vytvoriť aj vlastný súbor MP3 a prispôsobený súbor na vytlačenie presne s tými slovami a vetami, s ktorými máte problémy. Celkový priebeh lekcie si môžete pozrieť v lište pod každou lekciou alebo na titulnej stránke každej lekcie. Tu môžete vidieť, koľko slovíčok a vied ste sa naučili alebo nenaučili v sekcii Memorizer. Ak máte záujem o niektorý z blokovaných kurzov, máte dve možnosti. Buď si ho zakúpite v audiopodobe a automaticky sa aktivuje v interaktívnom prostredí, alebo si odomknete všetky kurzy v danom jazyku v režime predplatného. Máte otázku? Radi vám pomôžeme. Napíšte nám, alebo nám zavolajte, sme tu pre vás. Prajeme vám príjemný deň.